Sme tu opäť s mojím OKA podcastom. Podcastom, ktorý je venovaný ľuďom, inšpiratívnym ľuďom, ktorí robia tento svet hodnotnejším, lepším a zmysluplnejším. No a presne takouto hostkou je aj Vlastička Mudríková, slovenská heligonkárka a speváčka. Vlastička, vítaj u nás doma. Ďakujem veľmi pekne, som veľmi rada, že tu môžem byť spoločne s tebou, no a teším sa veľmi pekne na tento rozhovor. Tak ja sa teším, že si prijala naše pozvanie, že si merala cestu sem do Bratislavy, odkiaľ si došla? Tak ja som z Kysúc pôvodom, ale teraz sme mali trošku kratšiu cestu, takže zo Zlatých Moraviec. Tak, kousek, jak říkajú Česi. Áno. Rodáčkou si zo Skalitého. Je to Kysúcká obec, je to obec, kde sa hovorí aj goralským dialektom, alebo presne tak, my sme ste goralská, už mimo tohto regiónu? Áno, my sme goralská obec, takže toto nárečie je mi veľmi blízke, takže u nás aj sa usporiadávajú goralské slávnosti. Mám aj v svojom repertoári nejaké piesne v tomto nárečí našom. Priznám sa, že bežne hovorovo doma nerozprávam goralským nárečím a jedine teda vlastne interpretujem pesničky. Tvoja cesta hudobná bola v podstate jasne vydláždená. Pravdepodobne sa u vás spievalo a hralo už v detstve, pretože tak to zvyklo bývať hore na Kysuciach na Orave, alebo to bolo inak v tvojom prípade? Tak máš pravdu, pretože my sme taká hudobná rodina z tej maminej strany, pretože mamina veľmi pekne spieva, takisto aj moja babička, dedo hrával na akordeóne. No a v podstate potom ja som sa v 9 rokoch začala učiť na heligónku, k tomu vlastne priviedol pán Jozef Smolka z Kysuckého Prameňa. No a vlastne tie prvotiny, moje pesničky folklórne, to ma učili teda mamina, babička, takže mali sme to takto v rodine, stretávali sme sa na rôznych oslavách a tam to už išlo. Spomeň si ešte na svoju úplne že prvú pieseň, s ktorou si valcovala a žala úspechy vo vašej rodine a možno medzi tvojimi blízkymi? Áno, tak priznám sa, že tie moje prvotné začiatky boli to viac menej všetko trávnice, ťahavé piesne a určite boli to aj nárečové piesne, ako Šakše jo len bojím, Keďme moja mamka a vlastne všetko to bolo väčšinou takéto pomalšie tempo a toto boli piesne, s ktorými som vlastne aj ja začínala na takých prvých mojich súťažiach folklórnych spevác. A vlastne k tomu ma viedli aj moje učiteľky. A keďže vlastne v tom prvom ročníku už sa to nejako tak profilovalo, že na hudobnej výchove si všimla pani učiteľka, že veľmi pekne spievam, tak nakoniec chodila som na hudobnú nielen v našej triede, ale aj vo vedľajšej, pretože vo vedľajšej triede bola pani učiteľka Vasilová a ona hrávala na akordeón, viedla aj súbor a veľmi chcela, aby som aj ja k ním chodila na tú hudobnú, tak som mala hneď od začiatku dve hudobné výchovy. No ale jedna trávnica by sa v úvode môjho podcastu podľa mňa aj celkom hodila. Doteraz sme tú trávnicu ešte nemali, takže možno aj tú goralsku. No, uvidíme. No tak, môžeme ťa poprosiť? Tak niečo také, no dobre, tak ja teraz porozmýšľam, že čo by to mohlo byť. Len tak bez heligonky? No. Dobre. Tak, šakše jo len bojím, šakše jo len bojím, ašice že še jo nevedom, že še jo nevedom, bojo krov pášem. No, klobúk dole, Vlastička. Tak ja som stále vedel, že ten kysucký spev je taký naturálny, ale z tvojho hlasu ide aj niečo kultivované, čo teda asi tým narážam na to, že vyštudovala si konzervatórium v Žiline. Presne tak. Už tam si sa dostala do kontaktu s operným spevom, alebo to bolo až trošku neskôr? Určite áno, pretože vlastne ja tým, že som najprv študovala na základnej umeleckej škole, tak vlastne tým, že vlastne moja profesorka pedagogička už vedela, že to tá moja cestička pôjde na konzervatórium, tak tam už ma museli tak predpripravovať na tieto rôzne operné árie, piesne, takže vlastne tam už sme mali taký ten prvý kontakt s takýmito piesňami a vlastne na konzervatóriu to už bolo všeobecne jasné, že všetci vlastne sme spievali tento štýl operný, takže bolo to tam už dané. A prichádza akadémia,
umení v Banskej Bystrici. Áno, tak to boli moje vysokoškolské časy. To som veľmi vďačná, pretože skutočne musím takto poďakovať aj môjim pedagógom, pretože vzhľadom na to, že všetci vedeli, že som srdcom folkloristka a vlastne je to úplne iné spievanie, folklór, naturálne, hrdelné spievanie, kdežto ako keď spievaš tieto veci ako operu, tak je to proste technické spievanie, je to o mnoho niečo úplne iné a náročnejšie. Tak musím povedať, že moji pedagógovia boli veľmi, veľmi tolerantní k tomuto môjmu koníčku aj k tomu folklóru, ale zase keď som vedela, že idú skúšky a treba zabrať, že proste folklór išiel trošku bokom a vlastne musela som trošku zamakať viacej na týchto operných veciach, ale som veľmi šťastná, pretože aj vďaka tomuto technickému spievaniu sa človek naučil veľmi veľa a presne ako si spomenul, tak aj v týchto takých polohách iných dokáže používať tú techniku a je to ľahšie určite o mnoho to spievanie. A keby som ťa poprosil o nejaký úryvok z nejakej árie, niečo operného, aby sme teraz počuli Vlastičku Mudríkovú v úplne inej polohe, na akú sme zvyknutí. Ty ma dnes skúšaš. Ja ťa dnes skúšam ako na vysokej škole. Dobre, tak môžeme skúsiť napríklad, ešte si pamätám z vysokej školy, také naše záverečné predstavenie, opera Così fan tutte, tak niečo z toho by som mohla dať taký úryvoček. Úžasné, klobúk dole aj s potleskom. Verím, že tlieskajú aj diváci a aj všetci tí, ktorí to počúvajú v tejto chvíli. Ty a Heligónka, ja si všímam ten nástroj. Budem teraz úprimný. Pre mňa Heligónka nebola niečím, čo by som vyhľadával. Skôr som to bral ako takú nejakú zábavovú záležitosť, pretože viem, že Heligónka je trošku obmedzená v rámci diapazónu melodického, že tie mólové pesničky sa hrajú pomerne ťažko a ja mám rád mólové pesničky. Áno. Takže nevyhľadával som Heligónku, ale aj vďaka tebe som si obľúbil a spoznávam Heligónku a nastáva obrovský boom v rámci dorastu a komunity mladých chalanov a dievčat, ktoré hrávajú na tento hudobný nástroj. Takže ako si sa ty dostala do kontaktu s Heligónkou? Tak ja som sa dostala vlastne do kontaktu s Heligónkou, keď som mala 9 rokov, tak naučil ma hrať na tomto nástroji pán Jozef Smolka, s ktorým som vlastne potom aj založili skupinu Kysucký prámeň a to sme boli viac menej všetko Heligónkári. Takže on ma učil na tomto nástroji hrať, no a vlastne dnes už je to 25 rokov, čo vlastne láska k tomuto nástroju mi vydržala a verím tomu, že pretrvá ešte o mnoho ďalej, pretože skutočne je to veľmi špecifický nástroj. No a som veľmi rada teda, že som sa na ňom mohla naučiť hrať, pretože mohla som sa takto doprevádzať krásne ľudové piesne, som si mohla sama aj takto chodiť spievať kade-tade, či už po rôznych takých folklórnych vystúpeniach, súťažiach, takže nepotrebovala som korepetitora, tak som si už všetko vedela sama zahrať na tej Heligónke, tak to bolo veľmi milé. Ale potvrdzuješ tie moje slova, že momentálne tá Heligónka, hlavne na Orave a na Kysuciach, zažíva obrovský boom určite medzi mladými ľuďmi? Určite áno, pretože skutočne tá Heligónka sa už dostala rôzne na pódia, do televízií, takže zažíva skutočne veľký, veľký boom. A som aj veľmi vďačná, pretože aj volajú mi rôzni rodičia, čo majú také maličké deti a tiež pýtajú si rôzne rady, lebo vedia, že už mám takúto svoju cestu za sebou, že ako postupovať a tak, pýtajú sa na rôzne Heligónky, čo im odporúčiť, alebo napríklad aj na repertuár, takže som veľmi rada, že napríklad môžem byť aj ja pre tie deti takým vzorom a že tie rodičia vlastne vyhľadávajú ten kontakt a pýtajú sa, ako majú postupovať ďalej, takže určite tá Heligónka má teraz veľký boom. Možno, že dosť dôležitým aspektom je aj to, že tie deťurence v tom ranom nejakom počiatočnom štádiu nemusia poznať noty. Áno. Stačia im číslice a podľa číslic sa vlastne naučia jednotlivé melódie. Áno, presne tak. To už je teraz taká výmoženosť, že vlastne presne sú aj rôzne také učebnice na to, že sa môžu teda deti naučiť, nemusia poznať úplne že noty, ale podľa číselnej metódy sa naučia hrať na Heligónke. No a keďže máš Heligónku dnes so sebou, tak ja by som ťa opäť trochu vyskúšal a poprosil by som ťa o jednu pesničku. Pokojne sa môžem aj pridať, ak teda určite, môžem. Určite, tak vieš čo, mohli by sme si zahrať nejakú takú pieseň napríklad z východného Slovenska, lebo východné Slovensko ja milujem aj tento repertuár a piesne. No sme na tom podobne. Takže napríklad môže to byť pieseň Ani ja tu nemám šerca vešená. Nech sa páči. Thank you.
srdca veselého, bo ja tu nevidím frajíra svojeho. Vlastička Mudríková je našim hosťom. Ďakujem pekne. No tak na to, že sme to neskúšali, nepripravovali. Zatiaľ je to celkom dobré. Výborné. Teším sa z toho. Vlastička, ja si ťa všímam aj tvoju komunikáciu s ľuďmi, ktorí prídu na tvoj koncert. Mne sa na tebe páči tvoja ľudskosť, tvoja úprimnosť, že to, čo je na pódiu, to je aj potom v zákulisí a tí ľudia ti to potom oplácajú, majú ťa radi. Bol som toho svedkom niekoľkokrát. Ďakujem veľmi pekne, tak som veľmi rada teda aj za tento tvoj postreh. A je to pravda, že v podstate ja mám veľmi rada takúto spätnú väzbu aj od ľudí. A som človek, ktorý aj keď skončí koncert, tak veľmi rada idem medzi nich, odfotím sa s nimi, porozprávam sa s nimi a vlastne je to pre mňa také veľmi fajn a vlastne je to taká tá vzájomná energia, výmena energií. Ja budem teraz citovať slova jedného môjho dobrého kamaráta, ktorý mi povedal, že keď chce, aby ľudia na ten festival prišli, tak tam zavolá Vlastičku Mudríkovú a to je tutovečka, že tí ľudia tam naozaj budú. Je niekedy náročná tá komunikácia s tými fanúšikmi? V stave, keď si povedzme vyšťavená, vyčerpaná a aj napriek tomu tam ideš a fotíš sa, podpisuješ tie podpisové kartičky a CDčka a všetko naokolo. Je to pre teba zložité alebo to je prirodzená nejaká záležitosť? Vieš, no práve že tým, že od začiatku som si to už tak nejako nastavila, že pre mňa to bolo také prirodzené, ten kontakt s tými ľuďmi, aj vlastne keď človek začínal ako proste ako heligonkárka, mladúčka, dievčatko, tak som bola veľmi rada, keď proste prišiel niekto, povedal ti nejaký ten názor a tak už sa to vlastne nejako začalo nabaľovať, rozširovať, že som aj veľmi rada, že sa s tými ľuďmi stretnem, povedia mi svoje názory, ako napríklad možno tie piesne im aj pomáhajú, akú energiu im to dáva. A vlastne ja z toho taktiež čerpem. Takže som veľmi rada, či už za všetky tieto ich postrehy, poznatky a vlastne pre mňa je to už taká vďaka, keď prišli aj na ten koncert, vlastne venovať im ten svoj čas, nejaký svoj pohľad, hovorené slovo, takže pre mňa je to už také prirodzené a určite veľmi rada zo srdca to robím. Ako ty relaxuješ napríklad? Čo je pre teba takým najväčším relaxom, oddychom, života budičom zároveň? Vieš čo, viac menej ten čas sa snažím tráviť teda s mojou rodinou, keď je teda voľný čas, pretože skutočne veľmi veľa koncertujem, vystupujem a zaberá to veľmi veľa času. A tak keď už mám a ukrojím si to voľno, tak chcem ho tráviť s mojimi krsniatkami, s mojou rodinou, s mojimi rodičmi, priateľom, takže viac menej snažím sa naplno venovať mojej rodine a keď tak vyhľadám aj spoločne napríklad výlety, že môžeme to spoločne takto tráviť. Čiže krsniatka sú už pred prípravou na tvoje vlastné deti, ktoré veľmi už čoskoro prídu. Áno. Áno, áno. Takže teším sa z toho veľmi, že to takto je. Tvoja poloha nie sú len piesne ľudové, ale takisto aj mariánske, ku ktorým máš blízko. Bol som toho svedkom, keď sme nedávno mali možnosť spolu koncertovať na Hore Budkov v Sanktuáriu Božieho milosrdenstva, tak tam si uvádzala do života svoje CDčko. Takže ty a povedzme aj duchovná pieseň, duchovný rozmer. Ako vzniklo toto očarenie? No, pre mňa to bolo úplne ako prirodzené, pretože ja ako malá dievča som navštevovala základnú cirkevnú školu u nás s Kalitom a vlastne aj tie prvé moje modlitby ma učila moja babička, mamina, rodičia a vlastne ten vzťah k viere, k Bohu, k Pane Márii, proste to už sa pestovalo od malička a tým, že som chodila aj do takejto školy, tak u nás to bolo proste prirodzené, že proste chodívali sme do kostola, modlievali sme sa. No a vlastne musím povedať, že aj taká možno zaujímavosť, čo je, stále do dnešného dňa si to možno tak nejako neviem vysvetliť, že keď som bola prváčka v prvom ročníku, tak keď som spomínala v úvode tú pani učiteľku Martu Vasiľovú, ktorá krásne hrala na akordeóne, učila nás folklórne veci, ale učila nás aj piesne náboženské, tak moja prvá pieseň bola z nej pieseň Márii. A tú pieseň, keď ma ona naučila, tak proste ja som si vždy chodievala po tajomky spievať do kostola, keď som išla zo školy, tak proste chcela som mať taký svoj kľud a proste obdivovala som už vtedy takú tú akustiku toho chrámu.
chrámu, kostola, tak to bolo pre mňa vtedy také niečo zvláštne, takže už tu bol taký ten môj možno prvý dotyk s takými marianskými piesňami. No a keďže spomínal si teraz aj tú horu Budkov, to krásne putnické miesto, najmladšie na Slovensku, tak bolo mi cťou, že vlastne vyšlo nádherné CDčko s DVDčkom pod názvom Ave Mária, ktoré sme uviedli do života na tomto putnickom mieste. A tieto piesne sú tak prekrásne, že som veľmi šťastná, že to vzniklo. Bola to dvojročná práca. Piesne mi napísal Karel Peterka v spolupráci Frank Žirnou a mladý Karel Peterka a natúčili sme taktiež aj nádherné videoklip, či už na tom spomínanom putnickom mieste, alebo sme to poňali aj trošku tak širšie, že sme natáčali na putnických miestach, ako je Velehrad v Čechách, natúčili sme niečo aj v Nitre, v katedrále svätého Emeráma, alebo napríklad v Uherskom Brode, takže ale nie sú to úplne všetko iba piesne s tou náboženskou tematikou, ale sú to aj piesne napríklad o rodičoch, aj také trošku svetskejšie. Ktorú piesň máš ty vyslovene, že najradšie, že taký tvoj Liblink v rámci piesni, ktorá nesmie chýbať na žiadnom jednom koncerte. Máš takú? Myslíš z toho náboženskejšieho alebo z folklóru? Aj. Čo si vyberieš? Chcem, aby si zahrala aj jedno, aj druhé. Na to narážam. No tak určite pieseň Ideme, alebo Lavička dubová, tá nesmie chýbať na žiadnom koncerte v tom mojom folklórnom prevedení. A pieseň ako napríklad tá Ave Mária, ktorá sa stala aj titulnou piesňou tohoto môjho CDčka, tak tá zaznie vždy všade na každom chrámovom koncerte. A zaznie aj dnes? No, dnes asi nezaznie táto pieseň, pretože je to trošku aj taký umeleckejší charakter a vlastne mám k tomu aj krásne podklady porobené, takže nechám to na divákov, nech si nájdu proste túto pieseň, či už na internete, alebo proste zadovažia si toto CDčko, alebo je to skutočne krásne a určite sa potešia aj s tým pekným vizuálom z toho putnického miesta. Tak aspoň tú lavičku dobrú. Určite. Super. Môžete ťa sprevádzať? Určite. Hej. A hráš to v? Počkaj, vieš čo, ja ti len musím sa pozrieť, že či... Dobre, môže byť tak Dčko. Nešetrite potleskom, tlieskajte. Ako dlho budete tlieskať, tak dlho bude náš podcast trvať. Vlastička, všetko má svoj začiatok aj koniec, aj môj podcast sa blíži ku koncu. Ja sa teda veľmi teším, že si tu dnes bola, že si rozveselila, potešila všetkých, ktorí to sledovali, počúvali. Možno by nebolo ale zlé ešte nejaké také tvoje mini posolstvo všetkým tým, ktorí nás počúvali a ktorí nás sledovali tento podcast. To by znelo ako? Posolstvo od Vlastičky Mudríkovej, také do života. Tak ja v prvom rade chcem veľmi pekne poďakovať, že som tu dnes mohla byť a že som takto mohla vlastne prostredníctvom teba takto sprostredkovať nejaký ten môj možno život s heligónkou, s umením, s hudbou, ktorá ma vlastne obklopuje od malička. No a som veľmi vďačná a teda šťastná, pokiaľ aj vám sa páčili tieto piesne a páčia, tak aby vám skutočne robili radosť do života, takisto možno budem sa tešiť na nejakých ďalších koncertoch, keď sa spoločne uvidíme. No a ja si hlavne
srdečne prajem pre všetkých hlavne veľa zdravia, aby sme sa takto spoločne mohli stretávať. A ďakujem veľmi pekne ešte raz za pozvanie. Tak, to boli slová Vlastičky Mudríkovej, slovenskej speváčky a heligonkárky. No a aký by to bol podcast Vlastičkou, keby sa na záver tohto podcastu ešte nezaspievalo. Takže toto je záverečná skladba v podaní našej Vlastičky. Toto bola Vlastička Mudríková a toto bola ďalšia časť môjho OK podcastu. Už teraz sa teším na tie ďalšie a ja pevne verím, že svoju priazeň nám zachováte aj naďalej. Majte sa pekne. Dovidenia.